Sľubujem vám, že som nikdy v živote nestretol obchodníka, ktorý by bol úspešný a ktorý by nepovažoval svoju databázu za hlavný svoj majetok. Toto je hlavný zdroj našich príjmov, väčšinou nevyužitý. Takže prvé, čo sa musíme naučiť, je, ako sa databáza vytvára, ako sa databáza doplňa a ako sa s ňou pracuje. Čiže my si potrebujeme určiť napríklad cieľové skupiny, ktoré budeme oslovovať. Čiže v databáze musí byť jasné niečo, čo je cieľová skupina. Cieľová skupina môže mať rôzne typy. Keby som sa na to zameral z pohľadu tejto školy obchodu, tak by som si mohol povedať, že mohol by som učiť ľudí, ktorí nikdy nepredávali, a myslia si, že sa ani nikdy predávať nenaučia, ale že by to radi skúsili. Takže teraz by som v podstate mohol hovoriť všetkým ľuďom, ktorých poznám, že otváram takúto školu a že pokiaľ niekoho takého poznajú, tak nech ho pošlú za mňa. A samozrejme musím mať vizitku, aby vedeli, kde je môj kontakt, ako ma môžu získať. Pretože ak ju nemám, tak čo im môžem povedať? Daj si moje telefónne číslo do telefónu, nie? Keď si zoberiete telefón a prejdete si mená, s koľkými ste už za posledný pol rok nehovorili? Takže to bude asi na tom takisto dobre, jak všetci ostatní. Ale keby to bolo hneď takto, tak je to lepšie ako nič. Čiže prvá vec je tá, že musíte tým ľuďom okolo seba všade hovoriť všetkým, čo robíte, ako sa vám v tom darí, a samozrejme hovorte im radšej tie veci, ktoré sa vám vydarili, ako veci, ktoré sa vám nevydarili. Pretože inak máme tendenciu, viete, že napríklad človek sa živí obchodom. Teraz doma oslavujú narodeniny svojho dieťaťa a celý čas brble na svoju prácu. No čo si myslíte, čo on vytvára v databáze svojej rodiny, čo sa týka možnosti predaja? No kúpim od každého, len nie od teba. Rozumiete? Od každého, len nie od teba, pretože ak si ty sťažuješ na svoju prácu, tak samozrejme, že tam to nie je nič dobré, takže ja od teba kupovať nebudem.